Takže čaute, ja som Horio a vítam vás pri Let's Play na hru Grand Theft Auto San Andreas Multiplayer. Hrám to s kamarátom, Buťom. A okay. Ideme si troška zahrať. Výnimočne, možno bude aj séria. Ale tam nechce ísť. Nikto tu není, to je výnimočný okamžik toto. Presne. Môžeme sa aj pozrieť. To môžeme skúsiť ísť aj na ostrov. Pán bráme je dále reka. Á, shit. Ako kde chce ísť? Big tunnel. What the fuck? Výstup, keď to vybuchne, tak mne sa ani nestane. To je debil. Poď za ním. Ja budem poďme paniť. Ak ho trafíš? No hádam, hej. Sa mi nedá otočiť mieritko. Boha, nech sa to auto už vyrovná. Počkaj, dám. Kde ideme teda? Poď na Dragstoffa. Dobre. Som dostal nejaké peniaze za onej. Záskok. A tu je nejaký. Počkať. Prevať. Šir jeden posraný. Tak ty tam ostaň, tebe sa nič nestaň. Poďme na lietadle za ňou, hintám, čo je zabito pre dvoch. Ideš ty šoferovať, či ja? No a choď radšej ty, lebo... No. Oplatí sa nám ho naháňať, pozri, tu je nejaký fizzle. Aha, tu je ďalší. Fizzle sú lamery, takže ty ich zabijeme. To je ochránkár, ale však nevadí. What the fuck, ja som si nenadstavil mieritko. Shit. Zvrhá. Chudák ma prešiel. Pekne. Ma zavrel, bastard. Hej, na koľko? Na 10 sekúnd. Ah, to máš dobre. To počkám. Prídi na drag, lebo ja ťa tam čakám v lietadle. Počkať, ešte som si chcel nadstaviť. Mieritko. Počkať. Čím je mieritko vlastne? Čo po anglicky to je ako? No to neviem, ale... To bude medzi onými. Ja viem, ale... Aj mi nadstavenia... Počkaj, kúknem ti to. Ovládanie, nadstavenie myši. Vyhľadiť, vypnuté. Tak. Počkaj, kúknem to ovládanie. Počkaj, ty chceš pri chôdzi, že? Proste mieritko, aby som mohol mieriť. Ty to máš vlastne práve tlačítko. No, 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 práve. No. A to je vlak R, R, počkaj, neviem, ti poviem. RMB by si tam mal napísané, ako tlačítko RMB. RMB. Hej. Nemáš tam niekde? No ja tu mám iba, že NT. A potom tam mám NUM, počkaj, nie, to je pohľad dozadu, Alt. Hneď ti to kúknem. I'm the way, what the menu? Toto, že by bolo ono, počkaj. Jo, som prepustený. Hej. Aké mám ide vlastne? 50 alebo 70 teraz. 50. Strelba. To je hneď to prvé. Ale to je iba strelba, to je iba strieľaš. No a však to by ma... Keď ja som si dal resetovať to nastavenie, tak mne to normálne ako vyšlo. Kde si teraz? Na LVčku v lietadle.
To sa dá aj strieľať, tak to je dobré. Počkaj, bola to tušilo. No, dobré. Dvaja, chod z druhej strany, ale pacha, mazuta. Naskoč, už lietnem. Iba gostlač, či ja to... Počkaj, zruším natáčanie. Taký zelený volaký. Jaj. Aj dvaja rúžovi sú tu. Brokovníci. Chudáci. Počkaj, to je no-kill zóna, sa nevidí. Tak si sa tu rozpleskol. Aha. Sakra, ja. Počkaj, pôjdeme na stunt sofo, hej? Tomáš. Na tým. Sakra. Ale zase mi to lagulo. Koľko zveš, koľko mám peňazí? Koľko? Omega. Hej? Aha, idem si ich pekne odložiť. Takého chudáka som zabil. Koky. Zase mi to lagulo. Prečo práve mne? Ukončiť týdne. Čakaj, hneď som tam. No ja sa idem odložiť na teba. Len to resetím, trnil. Čakaj, vidíš, ja sa zatiaľ dám to off ony vzťahovať. Čeština. Dobre, už tam mám 12 mega. To nainštalujem a potom iba 4 giga stiahnem a už mi to pôjde. Aha. To je rýchlo 4 giga, čo to je. No. Ozaj Tomáš, daj si ten oný zoznam hľadaný. Daj to lomené tamto, či ak to bolo. Čo mám dať? Daj to lomitko a vantage dvojité V. Tam ti vypíše všetky hráčov, že aký majú level hľadanosti. A ja som bol... Kedy som to... Ja som tam tiež, že mám level 2. Najviac tam je level 29. Ty kokso, však to už mám stiahnuté. No vidíš. Len stáhol tie lietadla. Už mi dáva aktualizáciu. Počkaj, to je nejaký sráč. Idem event. Je event? Hej, pre strelky. Oj, motorovkou som tam ako, dobre. Za koľko začne? Za 40 sekúnd. To stíham zapnúť. Čo je? Ešte 20 sekúnd. Back off! Event, už som tam. Napísal, že som sa pripojil do eventu?
A máš na čerpku slavu. Tomáš, a vieš o tom, že keď si vo väzení, a my si dáme na to, že výbava. Utekajú ti ho. Na motorovku. Na ja. Šíde, po mne strieľajú. To sa nedá, tu ide tak veľa, že to je... No až jeden zabil. Hej? No. Aj keď zdrhám. Ty sa čempia všetci jak chudáci. Že? Čo si bol vyhodzený? Tomáš. Ako? Že sa vyhodili zo serveru. Prečo? Mi tam napísalo, že Horvý XD tu vyhodzen zo serveru. Čilení v no-kill zóne.